podľa mňa Miriam lieta lietadlom a konkrétne vetroňom. Lebo vášenie chýba, takže po práci šup do vetroňa a ešte si zalietať. Zuzi? Mm-hmm. Pekne. Miriam, myslím si správne, ak si myslím, že ste sa prezlekli nielen preto, aby ste teda samozrejme vyzerali inak, ako keď ste boli za letušku, odkazujú, ale aj dobre. Preto, že tu nemôžem konkretizovať, ale odkazujú, že vyzeráte veľmi dobre. Ďakujem, čo s čím ja súhlasím tiež. Prezrkli ste sa aj preto, lebo povedzme, takýto typ oblečenia trošku aj súvisí s vašim povolaním. Mohlo by to byť aj tak? Ešte sa nepýtaj. Máš sa určiť. Len tak, povedať, tak dávaj je... do priestoru. Ja to ešte nehadám. Zuzka chce uhádnuť ešte pred indíciou. Ale dobre si na to pardon. Išla. Pardon. Veľa nechybalo a boli by sme ti odpovedali. Tak ja ten time management, odkedy mám, ja už to tak hopem. Teraz je. Donesie mi škrabušku, som ready. Šup. No, pretože ja si myslím, viete čo? Že Miriam je DJ-ka. Alebo Šarkán typovačka. Ja si myslím, že ona sa prezliekla, lebo to si sama navrhla, alebo ušila. Čiže súvisí to s modou určite.